priatelia, už len pár hodín nás delí od toho, aby sme otvorili toto krásne kúpalisko, ktoré bude slúžiť, pevne verím, všetkým Čačanom a zdá sa ich návštevníkom. Dlho trvalo a občania mesta Čaca čakali niekoľko desiatok rokov na to, aby niekto splnil tento sľub. Ja som pyšný na to, že keď v októbri minulého roka sme poklepali kameň a dnes v júni a 1. júla budeme otvárať tento krásny areál, ktorý bude, myslím, že pýchou mesta Čaca. Ja sa môžem radovať len z toho, že sľub, ktorý som dal pred 3 rokmi, pred voľbami za primátora mesta Čaca, je reálny a dnes môžem povedať, že sme uskutočnili toto krásne dielo. Je pravdou, že mnohí to budú hejtovať a je im to veľmi ľúto, lebo myslím si, že kritika pre takýto areál je nemiestna. A sami občania svojou návštevnosťou dokážu, že tento projekt bol pre nich a pre ďalšie generácie. Počasie zaručiť neviem, ale ručím za to, že v sobotu otvárame tento krásny areál v akomkoľvek počasí a budeme čakať samozrejme na to, že sa vyjasní aj u nás v Čaci a budeme si môcť užívať spoločne s našimi rodinami, deťmi, priateľmi tento areál.